ako parádinda. Dvakrát po sebe? Fakt? Tak to som potom nevidel. Surgi má torpeda. Na 15 km. 67 muzlov rýchlosť. Wow. No 21 bodový kapitán tam aj tak pôjde Yamamoto. Akože tohto kapitána si môžem... Akože... Klasika, hej. Na prežitie, lebo je to japonská bitevka. Ale... No poď. 457 mm kanóny, 22 sekundový reload. HPčiek Bajak Tyr 8, dobre. 15 km torpeda s japonským damageom. Dostrel 23 km. Rýchlosť 36 uzlov. OK. Citadela je 13,5 tisíca. Nejak málo, ne? Na 457. 457 nemá 15-16 tisíc na citadelu. Granáty letia rýchlosťou 860 metrov. Uha. Máme heal. 418. A máme reloader na torpeda. Máme dva reloadery takto. To znamená, že... Torpedomety máme jeden, ne, na každej strane. Tu je jeden za... Je skovaný, je vnútri, to je dobré. No ten drak nebude mať ako HPčka asi na sebe, ale... Každopádne, ja teda hovorím, ja osobne... Ako je pravda, že v podstate na Tyre 9 máš Japoncov na výber Izumo. Alebo Musashi, keď neráta Musashi, akože tieto ostatné veci. Tak to Tsurugi nemusí byť až taký prúser, vyskúšame to rovno. Ale stalo nás to krásnych 61 tisíc, takže to je, jaká za 61 tisíc dublonovka musí vieš kúpiť no hodne veľa prémiových lodí. To nelen jedno. To si ich vieš nakúpiť akože pomerne dosť. To je celkom vtipné. Toto bude zábavinda. Inak len pripomínam pre všetkých, dobre? So Žabákom je to vybavené, v sobotu je giveaway. Budeme dávať 5 prémiových lodí a zbytok som dal ako prémiové účty, dobre? Aby som rozdal nejaké prémko pre ľudí, ako prípadne Dandy a spol, ktorí to prémko v živote nemali na účte kúpené, tak aby si aspoň týždeň mohol zarobiť niečo. No ukáž. Ale kamufláž je pekná. Drag je tam pekný. To urobili dobre. Matchmaking. Ja som dostal akože sedmičky. My sme tu dve deviatky a ostatné je sedem. Jedno dedečko, dve ponorky. Wow, no. Máme tri dvojkové hlavne. No jo, no. Toho není veľa. Ale zasa 22 sekundový reload je teda brutál. Idem farmiť v Blacka, výborne. Každý výstrel Deathstrike, že by to bolo jak naposledy s tým Shillom? Že hneď prvá hra a hneď rovno Kraken a rovno top score? No, asi nemyslím, že úplne sa to bude opakovať. Tie uhly na torpedometoch sú také... Poďte potopiť toho, čo bol aká, hej? Čo to kurva je? Čo to má byť, ty vole? Teraz som došiel z Hantu. Tam mi zle robili. Dojdem sem a už mi zle robia vraj hovada jedny. Všetkých tu potorpí... Vidíte, teraz ich môžeme aj vytorpiť. Klingon? Mne sa to strašne páči, keď... Je akože... Títo kadejakí. Nemci a Angličania si myslia, že len ich jazyk je správny. Všetko ostatné je Klingon language. Inak pozor, mám Yamamoto, ako keby sa nám podarilo Kraken, ty vole, tak to by tu boli iné bomby. Trošku mi, popravde trošku mi vadí, že Tyr 8 nemá lietadlo na dostrelu.
Teda tier 9, pardon. Neviem, či to Bungo má, alebo nemá. 23 km, neže by bolo málo. Ale sú situácie... Sú situácie, kedy by si proste ako to lietadlo fakt... Fakt prijal. Aby si to videl lepšie. Ja sa chcem držať tak nejak akože... Mimo. Na chvíľku. A vyskúšať si ten sniping systém. Skúsime nenapadne tí torpeda. Keď už ich máme. To sú hlbinné torpeda, ja som si nevšimol. Je, počkaj, to sú super hlbinné torpeda, zasašia. A vy ste to písali, ja som si myslel, že len damage je, ak zasašil. To sú super hlbinné torpeda, to znamená, vytorpíš tu len... Len bitevku a lietadlovku. Tak hej, no. Tak hej. No, tak Vichita bude asi prvá na rane, už to vidím. Myslel som si, že prvý vyjde Shores, ale... Ale Vichita si pýta. Ty vole, ten mehen, to bol dobrý výžer, krásny výžer by to bol na mehena. Už 4-5-7 je asi moc silných na to, no toto mal byť akože kill. Ale 4-5-7 čisto overpený, pretože tako vyčítané má toľko asi pancieru. Halus. Bohužiaľ. Damage bombové, ale... Ale. Nálety máme na 8? Na 10! To je použiteľnejšie. Vaši taká bude točiť. A toto prepínanie toho zoomu je proste... Krista, koľko musím kolečkovať? Neser ma. No ono normálne to proste lieta tak, že dvojhlavňové dela v tejto hre nie sú tie najpresnejšie na svete. Pokiaľ to má 2,5 sigmu. Takové... Ty vole. Pokiaľ je správny údaj, čo ste tu písali. Tak v tom prípade je to dobrá bomba. Povieme si na nadate. $37,000 za šitaky. Hezky. No. No. Tie zvuky sú strašné. S tým súhlasím. Okay. Ako dardy to dáva pekné. Z tých diel, ale 4-5-7 sú dobré, to už je brutálne diel. Torpeda sú pomalé. Spod 11,5 km je až moc dobrý, sa mi zdá. Pretáčanie hlavných diel je pomerne rýchle. Lol. Čo to je moje torpeda? Neurobia niekomu... Au?
Ale mekíš. Pardon. Tu mohla byť citadelka, to by nebolo od veci. Ani to druhé torpedo. Aaaa, niečo chytilo torpedo. Tak toto bola za mňa krásna do citadely, popravde. Dve torpeda do Lenina. Citadelka do Lenina. Nagato. Nagato dole. Šampaň. No enemáci nemajú veľa bodu. Šampaňu by som mal byť schopný akože roztrhnúť. Ale zdá sa mi, že to lieta pomerne dobre z tej ľudí. OK. Tak som to asi... Opravil som prvý oheň, lebo nemajú body. To mi neoplatí. Teraz to letí krásne zlepené. Ale fakt, že krásne. Tak tuto by som sa hádal. Tu by som tie citadely akože reálne prijal. Ako ten si do toho doslova že vplával. Nadvihnuté a viac dopredu, lebo má boost. Kámo, jakú som dostal. Jakože au. Toto sa mi už nepodarí, asi zabiť, niekto mi vyžere. Tak ako dostal som dve bomby. Aspoň vidno, že tá loď proste v niečom není dobrá, no proste meká. Mňam do píči. Toho Shoresa, pozri sa. Toto je tá situácia, kedy by sa mi fakt hodilo lietadlo. Kámo, to čo on... Wow. Jak tam on zastavil? No popravde... Curg je prémiovka? Určite?
Ja akože prijal by som toho Krakena, nebudem vám klamať. Ten heal z Yamamoto by som si akože veľce rád vychutnal. Myslím, že pri tých HPčkách. Veľká ráža je doma. Kurva, ale dostávam pekné bomby. Ja mám brutálne dobrý reload, teda respektíve spot, pardon. Keby niekto po ňom vystrelil, tak po ňom drvnem aj ja, ale... Potrebujem... aby niekto po ňom vystrelil najprv. Toto mali byť citadely, toto mal byť ničivák a ja som mal mať krakena do píči. Strašne zlý výstrel. Neviem, či s ním ešte jeden. Je tam kraken doma. A ideme healovať. Reload, ty vole, jak... Čo to kurva? Zas to točí. Do píči. Mne stále beží heal a už mám nedohealovateľný demi. Pozri sa. Mám nedohealovateľné HPčka. To som sa tešil. Reálne na to. Že ako si opravím väčšinu lode, ale dostal som také bomby, že to má nedohealovateľné citadely, akože nevie to dohealovať citky, no. A ja som ich dostal teda pomerne dosť. Do piči, čo som? Kam to lieta? Ako zasa klasika, prvá hra, vybavené. No jo no. Kvality sa nezaprú. Každopádne postrehy silné dobre delá. Na Lotyro ho robíš väčšinou overpeny, pretože máš extrémne zase silné delá, až moc. Dobroce idú si meky jak hovno. Fakt, že meky. A... Jako tej torpeda nie sú špatné, torpeda mi damage 42 000. To sú proste japonské torpeda. Jako... Asi použiteľné, no. Za 61 000 dublonov v mojom prípade. Myslím, že ako tej dublony, čo som práve minul, som si zaslúžil ten matchmaking, áno? Za tej dublony, 100%. Jako, tu sa ani nemusíme baviť, jo? To je proste... Ono je to totiž to tak, ono keď VG-čku zaplatíš, tak
Vege sa ti odmení, rozumieš?